Ja už neviem, kadiaľ. Bažiny asi nikdy neskončia. Do mesta Newcastle priplávame z Holandska s dvojdňovým oneskorením potom, ako sa trajektu pokazil východ, cestujúci z Newcastle do Amsterdamu sa nemohli dostať z lode a my, čo sme z Amsterdamu chceli v ten deň ísť do Newcastle, sme museli svoje plány zrušiť. Vlastne sme radi, že máme len dvojdňové oneskorenie. Každý z nás štyroch si vezie do Škótska svoj vlastný sen. Stelka si v Edinburgu plánuje kúpiť novú knihu na čítanie, Andrej túži po škótskej whisky. Ja by som chcela stráviť noc v pravej škótskej Bothy a Maťo, ten by rád vyliezol na najvyššiu horu v Británii Ben Nevis. To napokon my všetci, ale či nám všetkým a všetky tieto sny výjdu, to sa veru uvidí. Zatiaľ stačí prejsť hranicou a zvyknúť si na všetky nástrahy šoferovania na britských cestách. Mne nepríde až tak zvláštne, že vľavo, lebo to už sme zažili v Japonsku a tak, ale ja som zvedavá, ak sa ti bude šoferovať s volantom vľavo. Vľavo, hej, že keď budeš predbiehať a ti bude Stelka hovoriť, že či môžeš. Či jak to budeš robiť? Ja teraz neotravuj. Pršať začína, ledva hranicu do Škótska prekročíme. Ale to sme predsa tušili, že nás tu dážď na všetky spôsoby bude sprevádzať. Edinburgh je na to prispôsobený aspoň autobusovými zastávkami. Tie majú presklenú stenu aj od cesty a vedia prečo. A my pomaly zistujeme, že s príchodom do Edinburgu sme sa preniesli do sveta Harryho Pottera absolútne vo všetkom. Pojde jak ten nový Harry Potterov, Stonely Shantai. A pozrieme, či sa zúžime. Victoria Street je úplne ako šikmá ulička z Harryho Pottera. Obchodíky mi pripomínajú Weasleyovské výmysly a vynálezy a aj šaty profesorky Umbridgeovej sme tu našli. Aj večný dážď tu je stále. Schovávame sa pred ním do pubu, aby sme si dali tradičné škótske jedlo. Z čoho sa však haggis robí, to sa vraj netreba pýtať. Dobre. Je to vlastne ako naša fašírka. Húrka. Krvavnička, ale bez krvi. Ale inak je to z ovčích vnútorností. Leje a leje, aj keď výjdeme von. Edinburgh nám prvý deň veru nič nedaruje, ale nám to predsa nevadí. Núdzové situácie si vyžadujú núdzové riešenie. Akurát v našej markíze nájdeme po návrate k autu vaňu vody. Trekkingové poličky sme práve adekvátne využili a neboli teda zbytočnou kúpou. Už nepočujú dážď. Lenže počasie sa tu mení každú minútu a dokonca aj každý meter. Tu ešte neprší. Aj tam je to pekne vidno. Dnes by ale mohlo pršať do aleluja. Dnes ideme plniť prvý sen, Stelkinu knihu. Hádam, by sme tu aj celý deň vedeli stráviť. Medzi knihami s krásnymi prebalmi, navyše v knihkupectve s úžasným výhľadom a schodišťom, ktoré by sa každú chvíľu mohlo premiestniť, presne ako v Harry Potterovi. My
My si dáme kávu, Stelka si zatiaľ vyberie knihu a naše rady samozrejme neprijíma. Can you uncover the truth? Tieto dve si zober. Steli, nechaj na mňa. Tieto dve si zober. My len platíme. Edinburgh bol síce plný turistov, ale jeho ulice aj úzučké uličky zvané Close nádherné. A keď sa v St. Giles katedrále rozoznie spev dievčenského zboru, nemáme slov. Opäť nám prší a ani ranná obloha neveští nič dobré. Miestni mi vravia, že počasie vyzerá na najbližšie dní trochu patchy, vraj premenlivo. No nič, učíme sa s tým v Škótsku žiť v akom takom prímerí. Len tej našej markíze stále čosi vadí. Prilepený list nám normálne narobil do nej malé ďobky. Dobre. Tretíkrát už by som rada využila tie paličky na Ben Nevis. Na Ben Nevis využiješ prší plášť. Sorry about that, got my phone overheated, I was in my car. Oh my god, it must be hot. Mine did that earlier. I was like, oh, am I abroad? Alright, you want to see what's around the corner though, don't you? Absolutely, yeah. Right. Za mestom Inverness sa konečne viac zarývame do škótskej Vysočiny. Vzdialujeme sa civilizácii väčších miest a cesty sa menia na úzke, vhodné skôr pre prejazd jedného auta ako pre obojsmernú premávku. Od toho sú tu však celkom početné passing places, rozšírené miesta, kde sa autá navzájom vyhnú. Vyšplháme sa jedným z najvyšších cestných sediel v Británii a jeho hmla nás prenesie na polostrov Applecross, kde čas akoby zastal. Tu na úplnom konci cesty na móle za dedinkou Toskajk nechávame našu dodávku na noc samú. Ide sa plniť môj sen škótskej cesty. Ideme prespať do škótskej útulne, ktoré sa tu volajú Bothies. Skús mi zavolať. A či musíš dať mincu asi, že? No, určite. Do keľu. Myslíme si, že nás čaká 6-kilometrová prechádzka tam a zajtra to isté nazad, nič zložité. Za dedinou zatvoríme za sebou prvú bráničku pre dobytok a ocitáme sa v škótskych vresoviskách. Aha. Aj tá druhá je ešte celkom fajn. Dobre, máme tu prvú prekážku. To však nečakalo. To bolo rýchlo. Ja už sa bojím aj telefón, že mi kýdne. Dobre. Za druhou bráničkou už začíname blúdiť. Dostávame sa do škótskych bažín a močarísk. Voda na nás padá z oblohy a zároveň je jej plná všetka zem naokolo. Aha, to dáva nazad. Po chvíli sú mokré tenisky a aj ponožky v nich. A tie močiare fakt nemajú konca kraja. Napriek tomu, že sme celí mokrí, cez potok sa vyzujeme. Vravím, škótske burlivé výšiny. Pokračujeme krajinou bez jediného človečika
a kde sa cítime ako na ceste do stredu zeme. Zdá sa, že aj z bažín pomaly vychádzame a smerujeme k pobrežiu. Ale tá útulňa, tá očakávaná Bothy stále nikde. S ťažkými batohmi, mokrí a unavení strácame ostražitosť. Mikrofón som posrala. Lenže, kým mikrofón bolí len na duši a na peňaženke, vyvrtnutý Andrejov člonok bolí naozaj. Ešte, že sa to stalo tesne pred cieľom a to už tam dopajdá. Dokonca je asi ešte trochu nabitý aj adrenalínom, lebo tá pravá bolesť ešte len bude prichádzať. Aha, to. No to je pekné. Aj drevo je tu, Hej, a máme aj konvica. čím podpaliť? Pavučiny. Kedy ťa pán naposledy niekto? Čo to vlastne tie Bothy sú? Sú to jednoduché útulne bez vody, bez kúrenia, bez záchodu, vždy odomknuté pre náhodných turistov, hlavne ak ich zastihne nepriazeň počasia. Často sú to opustené budovy, ktoré nemajú ani postele. Majú však svoje pravidlá, aby Bothys ostali zachované pre všetkých ďalších zblúdilcov. V minulosti boli všetky škótske Bothys ozajstnými domami pre farmárov a chovateľov dobytka v odľahlých kútoch škótskej vysočiny. A keď sa ľudia pred 100 rokmi s postupným rozmachom priemyslu začali viac presúvať do miest, hospodárstva upadali a domy chátrali. Dnes sú z nich jednoducho Bothys a nájsť si k ním cestu je ako ocitnúť sa pred tými 100 rokmi. Je tu nádherne, všade ticho, počuť len potok a pár čajok od mora. A ten starý dom a pár ruín zo starého hospodárstva povyše. Asi sme sa naozaj ocitli na začiatku 20. storočia. Romantiku narúša len Andrejova noha a otázka, či bude poslúchať zajtra na ceste späť. Jak ešte posledné plákanie ponožky. Na Andrejov napuchnutý člonok o 10:30 noci. To je dobré. Jaj, to je dobré. Ježiš, to drží krásne. Donesú druhú taj dole. Andrej je ráno odhodlaný ísť, napriek bolesti, ktorá sa do rána vystupňovala. Aj barlu mu nájdeme. Vyskúšame veslo. Boličina. Koľko si práve vyšla členok, neuveríš. Dobre? Dobre, ideálne, no. Dobre, ja pôjdem skôr a dojte za mňou. Dobre. Budeme v kontakte. Nechávame mu hodinový náskok, kým aj my túto Bothy opustíme. Pre nás všetkých to bolo úžasné škótske dobrodružstvo, len Andrej z toho, hlavne včera večer v šoku a v zimnici, až tak veľa nemal. Prší. Čo kilometr, to hodina. Také je Andrejové závratné tempo. Táto na obzore.
A keď už raz tenisky ráno na ubolený členok obul, ani potok ich nevyzuje. Po týchto intenzívnych 24 hodinách si určite zaslúžime niečo dobré do žalúdkov a naše tenisky zas pár škótskych kostrbatých slnečných lúčov. Ale to je obves. Takto to robím, máte s ponožkami. Čekaj to farbu. Zdá sa, že aspoň so šoferovaním nemá Andrej problém. To je dobre, odteraz to bude jeho hlavná náplň. Ostrov Skye je vzdušnou čiarou, čo by kameňom dohodil, ale cesta späť cez sedlo čo si trvá, kým naň mostom prídeme. A Andrejovi tam hneď zabezpečíme bolestné. Tvoj darček dnešný. Áno. Na Skye nám konečne vyšlo slnko. A tak sa suším. Na ostrove Skye nás už naplno dobiehajú štípajúce mušky, ktoré Škóti volajú midges. Štvali nás už včera pri Bothy, ale tam sme si nenabalili so sebou klobúky. Tu ich máme a pomáhajú perfektne, akurát tej whisky sa napiť. Chrabromil či slizolin? Slizolin. Blé. Pamätáš si ma? Áno? 10 ráno slovenské. Ty si krásna. Typické škótske kravy sú z rána to jediné, čo nás naladí optimizmom. Potom si Andrej nájde na nohách niekoľko kliešťov, zrejme zo včerajších bažín, a potom nám v meste uvalia pokutu. Penalty! Pokuta. Parkovné sme si zaplatili, ale vraj stojíme na mieste pre minibusy. Čo my nie sme minibus? 100-librová pokuta zabolí a asi sa budem aj sťažovať. Ale na druhej strane oficiálna fotodokumentácia nášho prehrešku v podobe mokrých ponožiek na palubovke naozaj pobavila. Smútok treba zajesť. Najlepšie čerstvými ústricami a hrebenatkami. Aj tak nás čaká objavovanie ostrova Skye. Ale strašne takú sitú oranžovú farbu peknú to má. Tomuto ostrovu prepáčime všetko. Pokutu, patchy weather, aj veľa turistov. Tu už veru nie sme osamotení v škótskych bažinách. Ale farba ostrova je neonovo-zelená, kvety farebné a tváre oviec čierne, presne ako v rozprávke Veselá farma. Veselý bohužiaľ nie je úplne Andrej. Členok je opuchnutý, 2-hodinovú túru k nádhernej skale The Old Man of Storr a späť by nezvládol. Za to ale zatiaľ v dodávke prečíta pár strán z knihy a čaká ma s kávou. A keďže sa zdá, že sme dnes Andreja nechali samého až pridlho, zajtra mu to vynahradíme. Got in their rowing boat from the island of Egg, which is 2 islands to the south of the Isle of Skye, and they rowed across the Atlantic and landed at Talisker Bay, where they took over the lease on Talisker Estate and started running it for the local chieftain of the local. And we produce a product now called grist. He takes it and produces animal feed for the local sheep. So around about lambing time, the grass isn't very... Talisker patrí k najlepším škótskym whisky, na ktorú využíva tunajšiu vodu nasýtenú rašelinou.
No, s tou už sme mali tú česť. A napriek tomu, že terminológia okolo whisky mi nie je úplne blízka a škótskému prízvuku rozumiem len ťažko, No backup. No backup. užili sme si to všetci. Teda, okrem detí. Ale Talisker myslel aj na ne a k ochutnávke dostali miestnu vodu. My postupne skúsime 3 rôzne whisky a tá 10-ročná nám zachutila natoľko, že skončila aj v našom nákupnom košíku. Na tú 44-ročnú ešte budeme chvíľku zarábať. Medzi tým nám opäť začalo pršať, alebo ani neprestalo. Vlastne je to jedno. Údoliu, v ktorom od hôr steká dole riečka, cestou vytvára početné vodopády a bazéniky a volá sa to tu príznačne Fairy Pools, usmoklené počasie dokonca pristane. A to vlastne celému Škótsku. A potom večer, kde sa vzalo, tu sa vzalo, vyšlo na úplnom cípe ostrova Skye v kempe Glenbrittle s nulovým signálom slnko. Zrazu aj dúmame, či na Skye ešte denne ostaneme. Na ostrov Barra vo vonkajších Hebridách už kvôli nášmu amsterdamskému zdržaniu aj tak nestíhame ísť. Mohli by sme tu popíjať whisky, túlať sa po kopcoch, no vlastne nie, veď ten Andrejov článok. A tak si na Skye užívame aspoň posledný večer. Bolo to len ticho pred búrkou. Ráno už opäť leje a liať bude celý deň. Ani špeciálny trajekt, ktorý v najúžšom mieste premáva zo Skye na pevninu a je zrejme jediným na svete, ktorý sa v oboch prístavoch manuálne otáča na rotačnej platforme, práve dnes kvôli počasiu nepremáva. Na trajekty máme na tomto výlete fakt šťastie. Na pevninu sa teda opäť vraciame obkľukou cez most. Počasie je dnes vážne pod psa, čo ma začína trápiť hlavne s blížiacim sa výstupom na najvyšší vrch Veľkej Británie Ben Nevis. Hoci nepatrí medzi svetových velikánov, cesta na ne zdĺhavá a navyše hustá hmla, silný vietor a intenzívny dážď, v Škótsku nič nevídané, z neho robia celkom postrach. Navyše má Ben Nevis nebezpečné zrázy, kde by som sa v hustej hmle naozaj nechcela ocitnúť. Ešte k tomu bez Andreja. Ten si na niekoľkohodinový náročný výstup stále netrúfa. A tá hmla tam tuším sedí neustále. V pondelok ráno sa budíme do rovnako hmlistej predpovede, ale možno by to šlo zajtra. Dnes si teda požičiame elektrobicykle a preskúmame trochu Caledonský kanál. Teda, to bol plán. Caledonský kanál dnes spája Severné more na východe a Atlantický oceán na západe. Práce na ňom sa rozbehli v roku 1803 a dnes má vodná cesta z Inverness do Fort William dĺžku zhruba 100 kilometrov. Najrušnejšie časy zažíval Caledonský kanál koncom 19. storočia, kedy ním vo veľkom plávali lode s drevom, obilím či soľou. Veľkosť lodí sa však postupom času zväčšovala, až prerástla kapacitu plavebných komôr a doprava začala upadať. Dnes kanál slúži hlavne turistike, plávajúce zeň výletné jachty, prípadne rybárske lode. Hneď na začiatku nášho cyklovýletu brzdíme pri tzv. Neptúnových schodoch. 8 plavebných komorách, ktoré nás fascinujú natoľko, že aj bicyklovanie ide bokom. Niekoľko jácht nimi práve postupne prechádza a keďže je to proces dĺhavý, máme priestor porozprávať sa aj s ich posádkou. Tá 5. komorou prechádza asi po 4 hodinách započatia ich cesty. To je super, koľko ich je na čakačke? 1, 2, 3,
5 lodí. Páni ostávajú v jachtách a ich polovičky zatiaľ pridržajú lano z jachty upevnené na brehu. Má to tu veru stále nádych dávnych časov. A keď staručký pán obsluhujúci otváranie vrát zavelí svoje OK, walk on, dámy prejdú suchou nohou k ďalšej komore, ako by si svoju jachtu ťahali ako psíka na vodítku. Máme ambíciu pár desiatok kilometrov popri Kaledonskom kanáli najazdiť. Tá príjemná, tichá atmosféra, lodičky, kým nevypustíme hneď pár stoviek metrov od Neptúnových schodov dron a nestane sa toto. Zahajujeme záchrannú akciu, kým baterka drona žije. Lokalizácia nám pomôže, dron je na druhej strane kanála. Len či to v tom húšti nájdeme a či vôbec svoj veľký pád prežil. Hlava trnie. Ani neviem, kde si. Kde si? Na strome. S tou nohou. On sa ešte aj s tou nohou. Neverím. Má zlomenú len jednu vrtuľku. Otázka, či vôbec pôjde. Možno niečo iné má, ale to potom vieme vyreklamovať. Popri Kaledonskom kanáli sme teda niekoľko desiatok kilometrov neurobili. Náš čas na bicykloch sme venovali Neptúnovým schodom a záchrane drona. A on naozaj znovu letí. On je nesmrteľný. On je nesmrteľný. Tak je to tu. Zvládli sme cestu do útulne, síce trochu krkolomne, ochutnali sme whisky a aj kúpili knihu, chýba už len výstup na Ben Nevis. No hej, sú tu tie zrázy, ale počasie dnes na Škótsko naozaj nevídane pekné. Andrej sa môže opaľovať a my ideme na to. Polovica výstupu. Hodinu 15 do polovice. A ešte raz toľko hore. No a postupne vchádzame do tej hmly. Sa nám trochu ochladilo. Vrchol zrejme na dohľad. Za to tuto dole. Tak ako to teda s tým Ben Nevisom je? Ak praje počasie, nie je mladší sneh, ktoré by stiažili orientáciu v takýchto úsekoch, netreba sa ho báť. Stačí si pripraviť kondičku, lebo výjsť od hladiny mora do 1345 metrov nad morom dá zabrať. Po 6,5 hodinách sa vraciame dole k Andrejovi. Postrach Škótska sme zvládli. Slávnostne. Na oslavu
A zo zvedavosti si domov posielame pohľadnicu. No za koľko typuješ, že príde pohľadnica? Keď dojdeme, to ešte nebude. Do 2 týždne potom, čo prídeme. Týždeň a pol potom, čo prídeme. Dobre, a ja typujem, že o týždeň ideme. No dobre. Mesto Oban je taká oddychovka za odmenu. Tie jeho staré puby, atmosféra prístavu a reštaurácie s plodmi mora. Veď sa aj Oban hrdí, že je Seafood Capital of Scotland. A my pri jednom z takých tanierov trochu smutne sledujeme práve odchádzajúci trajekt na skoro 5 hodín vzdialený ostrov Barra, kam sme chceli ísť, no pokazený trajekt z Holandska a následné zdržanie nám tento plán prekazili. Zo Škótska sa mi popravde domov vôbec nechce. Prežijeme štípajúce mušky aj studené leto. Takto oblečený, hej? Ideme na pláž sa kúpať. Toto si musím pripraviť hneď, ak prídem. Aby som to mala ready to go. Zvykli sme si na teploty okolo 15 stupňov, na každodenný dážď, na fakt, že tu sa nezachraňujú ľudia len z vody, prípadne útesov, ale aj z blata. Bola to cesta plná zvratov. Pokazil sa trajekt číslo 1, nepremával trajekt číslo 2 a trajekt číslo 3 musel odísť už bez nás. K tomu máme jeden vytknutý členok, jednu pokutu a 2-krát sme takmer prišli o dron. Prvý raz to bolo bez záznamu ešte v Holandsku, no na túto akciu mi ostala aspoň táto pamiatka. Ani po priplávaní späť na kontinent s podobnými zážitkami nekončíme. Najskôr sme sa do jedného kempu v Čechách museli, samozrejme nechtiac, tak trochu vlúpať. A po dlhokánskej ceste sme hodinu pred príchodom domov skysli v siahodlhej zápche. Škótsko si však budeme pamätať len v tom najlepšom svetle. S milými ľuďmi, peknými obalmi na knihách a dokonca aj na masle. Krásny obal od masla s gumákmi. Krásne modrý, ešte aj maslo vedia robiť. A ešte jedna vychytávka. Nemusíme vážiť, iba krájať. Prekvapivo dobrou kávou, aj kvalitným jedlom, rozcuchanými škótskymi kravami a nádhernými výhľadmi. Došla!